orientáciou sú podľa neho, citujem, buzeranti. Reportérke denníka SME zase povedal, že je špina. Koaliční partneri jeho výroky odmietli a považujú ich za mimoriadne nevhodné. Témou rozhovoru boli registrované partnerstvá. Na otázku, či prichádza do úvahy ich právna úprava, Ján Slota odpovedal takto. Viete čo, keď vy ste buzerantka, tak mne to nejak moc nevadí, ale keď to silou moca budete prezentovať ako v São Paule, teraz, kde bolo 3 milióny buzerantov, tak to už mi vadí. Žiaľ, je to tragédia, že takto sa niekto vyjadruje. Úrad vlády Slovenskej republiky nebude tieto nevhodné výroky pána Slotu žiadnym spôsobom komentovať. Nie je dobré, keď práva takéto menšiny, ale aj mnohých iných menšín zastáva iba ona sama. Všetci slušní ľudia, ktorým záleží na to, aby Slovensko bola civilizovaná, dôstojná krajina, by sa voči tomuto malo ohradiť. Šéf národniarov však zaútočil aj na novinárku. V konečnom dôsledku slovenská spoločnosť uvidí, že čo ste za špiny. Kto ako my sme špiny, teraz myslíte novinárov? Alebo... Konkrétne vy ste špína. Ján Slota sa podobne vulgárne a grobiansky a ľudácky vyjadruje na adresu menšín, ale aj médií opakovane často a myslím si, že to nie je v poriadku. Máme demokraciu, aj politik má právo vyjadrovať sa spôsobom, aký je mu vlastný. Šéf národniarov mal dnes svoj mobilný telefón vypnutý. Minister pôdohospodárstva tvrdí, že Ján Slota by mal komunikovať slušnejšie. Čo sa týka alkoholu, no tak asi je to ľudské, pretože nemáme prohibíciu na Slovensku. A pokiaľ ho používame, tak asi s takou mierou, aby sme potom zvládli aj tie odpovede. Ani vulgárny spôsob komunikácie Jánovi Slotovi na popularite zatiaľ neuberá. Podľa posledných prieskumov je druhým najdôveryhodnejším slovenským politikom. Štefan Frimer, televízia Markíza.